Sláva Pánovi, je nádherné vidieť toľko veľa ľudí na tomto mieste. Poďme tady jeden veľký potlesk nášmu Bohu. Halelúja. Halelúja. My sme veľmi vďační za tento čas, ktorý tu máme. Ako viete, máme tu hostia Davida Wilkersona, ktorý píše z New Yorku. Ale predtým chceme chváliť a uctievať Pána. A ste pripravení chváliť Pána? Ktorí z vás sú tu kresťania? Sú nejakí ľudia, ktorí veria v Boha? Viete, my žijeme v ťažkých časoch. Žijeme v drsnej dobe. Len pred pár rokmi, v podstate sú to 2 roky, čo si pripomíname, to smutné a tragické výročie 11. september v New Yorku, a nikto by nebol veril pred 2 rokmi, že sa niečo také môže stať. No nedávno prebehla ďalšia správa tlačov o ministerke zahraničných vecí Švédska. Sledujete správy, Anna Lindová, ktorá bola brutálne zavraždená. Vo Švédsku celá krajina, celý národ je v šoku. Že tam si vládni predstavitelia neberú ani bodyguardov, pretože tá krajina bola tak bezpečná. A predsa, čo sa stalo s našim svetom. Ale my veríme, že uprostred toho drsného a chladného sveta je nádej. My veríme, že uprostred toho chladného sveta, nemajúceho lásky, je nádej. A tou nádejou je osoba, ktorá sa volá Ježiš Kristus. Je to Biblia, je to Božie slovo, ktoré je bestsellerom všetkých čias. Hovorí sa, že ročne sa predá 44 miliónov výtlačkov Biblie po celom svete. Harry Potter nemá šancu. Známa autorka románov Daniela Stylová nemá šancu. Biblia je stále kniha kníh. Biblia je stále kniha nádeje. Biblia je stále bestsellerom všetkých čias a oslovuje všetky národy, všetky sociálne vrstvy. A my dneska chceme hovoriť o tejto nádeji. Možno si dnes prišiel a stratil si nádej. Možno si na tomto mieste a povieš, pre mňa nie je nádeje. Pripomína mi to jeden krátky príbeh o mladom človeku, ktorý išiel do svojho mesta, do svojho vlastného príbytku. Ale išiel temnotou a drsnou prírodou a nudil sa. Bolo to veľmi ťažká cesta. Zrazu zakopol nejaký mešec. Keď sa zohol a zodviehol ho, tak uvidel, že tam boli nejaké oblásky. A tak, aby si skrátil tú cestu a uľahčil tú cestu, tak začal tie oblásky hádzať do blízkeho potvočika, pekne to žblunklo, šplechlo a tým si uľahčoval cestu. Ako sa mu cesta krátila a blížil sa k svojmu domu a svetlá z toho domu začali silnejšie svietiť, tak uvidel, že tie oblásky, ktoré hádzal, neboli obyčajné oblásky. Zrazu sa tie oblásky začali blízkať v tom jase svetla. A keď sa pozrel bližšie, tak uvidel, že tie oblásky sú diamanty. A keď našiel hlboko do toho mešca, tak zistil, že mu zostane len posledné 2. Mnohí z nás sme rozhádzali diamanty svojho života. Mnohí z nás na tej ceste tmavým tunelom života, drsným a životom, kde nie je láska, sme rozhádzali svoje talenty, sme ako keby zahodili svoj život a len tak v márnosti sme žili. Ale verím, že dnes je deň, kedy vo svetle Božieho slova, vo svetle Božej lásky uvidíme, že Boh nám daroval niečo, čo stojí za to, že v našom živote sú diamanty. Nikdy nie je pozdie, brat a sestra, nikdy nie je pozdie, priateľu. Si veľmi srdečne vítaný dnes večer. A veľmi ti prajem, aby si mohol nájsť hodnotu života, ktorý je v Kristovi. Prosím, poďme sa postaviť. Poďme na začiatok poďakovať Pánovi, privítať ho a budeme ho chváliť piesňami. Drahý Pane Bože, drahý Pane Ježišu, ťa chválime na tomto mieste a ďakujeme ti za privilégium, že sme takto zhromaždení z celého národa pred tvojou tvárou. A ti ďakujeme, že tvoja kniha, Biblia, je knihou nádeje. A že dnes môžeme očakávať nádej tam, kde je beznádej. Že dnes môžeme očakávať uzdravenie tam, kde je choroba. Vyslobodené tam, kde je spútanosť a svetlo tam, kde je temnota. Velebíme ťa, chválime tvoje sveté meno a ďakujeme ti, že ty budeš prebývať na chválach svojho ľudu. V mene Ježiša Krista. Amen. Bol som hriešný človek, vždy som bol len sám. Cieľ žitia som hľadal, túžil lásku nám. Dávno mňa si poznal a túžil si mi dať viac. Mňa si láskou objal, viem, už nie som sám. Zmysel žitia mi dal môj Pán, novú nádej už srdci dnes mám. Nechcem odmietam posklam, kde bolo už dosť, ja idem za ním, len za ním. Som tak rád, keď mi vravia druhý s nami bol. Tak postaním, kde to viem, všetky trápenia mám, keď je prítomný náš Pán. Spievam rád, novú radosť už mám, je to dám. On má ma rád, kde to viem, všetky trápenia mám, keď je prítomný náš Pán. Bol som hriešný človek, som bol len sám. Cieľ žitia som hľadal, túžil lásku nájsť. Dávno mňa si poznal a túžil si mi dať viac. Mňa si láskou objal, viem, už nie som sám. Zmysel žitia mi dal môj Pán, novú nádeju v srdci dnes mám. Nechcem odmietam zlosť, klamstiev bolo už dosť, ja idem za ním, len za ním. Som tak rád, keď mi vravia druhý s nami bol, tak poznaním dnes to viem, všetky trápenia tam, keď je prítomný náš Pán. Spievam rád, novú radosť už mám, je to dar. On má rád, dnes to viem, všetky trápenia tam, keď je prítomný náš Pán. Zmysel žitia mi dal môj Pán, novú nádeju v srdci dnes mám. Nechcem odmietam zlosť, klamstiev bolo už dosť, ja idem za ním, len za ním. Som tak rád, keď mi vravia druhý s nami bol, tak poznaním dnes to viem, všetky trápenia tam, keď je prítomný náš Pán. Spievam rád, novú radosť už mám, je to dar. On má ma rád, dnes to viem, všetky trápenia tam, keď je prítomný náš Pán. Som tak rád, keď mi vravia druhý s nami bol, tak poď za ním, dnes to viem, všetky trápenia tam, keď je prítomný náš Pán. Spievam rád, novú radosť už mám, je to dar. On má ma rád, dnes to viem, všetky trápenia tam, keď je prítomný náš Pán. Keď je prítomný náš Pán, keď je prítomný náš Pán. Halleluja, náš Boh je prítomný na tomto mieste. Novú nádej. máme niekoho, ktorý nám dáva radosť. Znovu nádej mám, smer mi dal môj Pán, cestou k výšinám, vedie ma môj Pán. V srdci pokoj mám, veď už nie som sám, vo mne žije král, na všetkých vládu mám. So mnou raduj sa aj ty, náš Boh je tak bohatý, On dá ti život svetý a v ňom lásku, radosť, pokoj. Môžeš mať aj ty. Očistil môj krám, preto mu rád spievam. Večný život mám, je ním Ježiš sám. Očistil môj krám, preto mu rád spievam. So mnou raduj sa aj ty, náš Boh je tak bohatý. On dá ti život svetý a v ňom lásku, radosť, pokoj. Môžeš mať aj ty, so mnou raduj sa aj ty. Náš Boh je tak bohatý, on dá ti život svetý a v ňom lásku, radosť, pokoj. Môžeš mať aj ty. Každý deň, tak ako ste, že ťa Ježíš vie. On ti ruku podáva, tak sa mu daj a nebaj. Každý deň, tak ako ste, že ťa Ježíš vie. On prišiel na svet aj pre teba, tak sa mu daj a nebáj. So mnou raduj sa, aj ty. Náš Boh je tak bohatý, on dá ti život svetý a v ňom lásku, radosť, pokoj. Môžeš mať aj ty. So mnou raduj sa, aj ty. Náš Boh je tak bohatý, on dá ti život svetý a v ňom lásku, radosť, pokoj. Môžeš mať aj ty, večný život máš. Aleluja, večný život máš. Je to naozaj úžasné, že môžeme spievať o tom, že máme novú nádej, že máme v srdci pokoj, lebo máme niekoho, kto nám dáva zmysel žitia. Máme niekoho, kto vedie naše životy. Ďakujem Bohu za to, že Boh je práve ten, ktorý vedie každého jedného z nás. A ja verím tomu, že Boh bude aj dnešný večer robiť veľké veci. Nemusíme sa báť, nemusíme mať srdci strach, pretože máme nový zmysel. nikoho zlého. Viem, že je so mnou môj Pán. Už nebojím sa nikoho zlého. Tak dávam bokom a pôjdem pevným krokom. Tak tam vedie ma Pán, tam pôjdem ja rád. Postaví sám, ja ostanem sám, ja ostanem sám, nemusím sa báť, už nemusím sa báť zlého. Naozaj sa nemusíme ničoho báť, pretože Boh je s nami. Nie si sám, aj keď sa zdá, že sílu nemáš a život nechápeš, no prišiel ten, čo vraví ti len: ak pôjdeš so mnou, len tak všetko zvládneš. Nie si sám, aj keď sa zdá, že sílu nemáš a život nechápeš, no prišiel ten, čo zdraví ti len: ak pôjdeš so mnou, len tak všetko zvládneš. Viem, niekedy sú musíme nájsť spôsob, ktorý ten tvoj problém zvládne. Je si sám, aj keď sa zdá, že si ľudia nás a život nechápeš, no prišiel ten, čo praví ti len a pôjdeš to tu, len tak všetko zvládne. Ďaká Bohu za každého jedného z vás, ktorí môžete žiť s Bohom šťastný život. Ale viem, že aj teraz na tomto mieste je mnoho ľudí, ktorí sa možno zmietajú a majú ťažký život. A nevedia, kam majú ísť. Ak ti niečo chýba, teraz ti chcem dať šťastnú odpoveď. Je to Ježiš. Sedíš tu šťastný, sedíš tu sám, nemáš cieľ jasný, nevieš, kde ho nájsť. Keď chýba láska, zostávaš sám. Niekto dokonalý, kto podrží ťa, niekto budá si. Vždy, keď sa ozrieš, on bude tam stáť. Nikdy ťa nezradí, nikdy ťa nezanechá. Hľadaš si miesto, zabudnutý, chceš priateľské gesto, si odmietnutý, túžiš po výhrách, no prichádza pár. Myslí sa, spietáš, no nechceš to vzdať. Niekto ti chýba, niekto dokonalý, kto podrží ťa, keď urazíš. Vždy, keď sa ozrieš, on bude tam stáť. Nikdy ťa nezradí, nikdy ťa nezanechá. naozaj Boh nás nikdy nezanechá. Môj Boh, vďaka Tebe dýcham. Môj Boh, môj Boh, vďaka Tebe dýcham, pre Teba tu som. A viem, láskou si ma získam, k Tebe priviedol. Smutok je preč, smutok je preč, šťastím ma naplňaš, učíš ma láskou žiť. Tvoja láska je, Tvoja láska je, silnejšia než vietor, ona vyššia je, dnes najvyšších štíh, hlbšia je, do oceánov zmenila môj svet. Môj Boh. Môj Boh, vďaka Tebe dýcham, pre Teba tu som. A viem, láskou si ma získal, k Tebe priviedol. Smutok je preč, smutok je preč, šťastím ma naplňaš, učíš ma láskou žiť. Tvoja láska je silnejšia než vietor, ona vyššia je, dnes najvyšších štíh, hlbšia je, do oceánov zmenila môj svet. Tvoja láska je silnejšia než vietor, ona vyššia je, dnes najvyšších štíh, hlbšia je, do oceánov zmenila môj svet. Tvoja láska je silnejšia než vietor, ona vyššia je, dnes najvyšších štíh, hlbšia je, do oceánov zmenila môj svet. Zmenila môj svet, zmenila môj svet, zmenila môj svet, zmenila môj svet. Zmenila môj svet, aleluja. Sláva Pánovi. Môžete sa posadiť. Takže dnes máme vzácneho hostia medzi nami. Jeho meno je David Wilkerson. Prišiel so svojím synom Garym Wilkersonom, ktorého tiež chceme privítať. Môžeme dať jeden potlesk ako znak našej úcty a vďačnosti, že preleteli takú vzdialenosť, aby prišli k nám. Niektorí z vás možno viete, že stará mama Davida Wilkersona bola zo Slovenska. Takže je to náš rodák. Jeden z nás. David Wilkerson má 72 rokov a má za sebou mnoho služby pre Boha, má mnoho skúseností a tak verím, že každý z nás si niečo bude môcť odniesť. Sa písal rok 1989. Mnohí z vás, ktorí ste tu, si sa zúčastnili na námestí manifestácií za pád železnej opony, kedy sme zvonili kľúčami. Spomínate si na ten čas? Posledné zvonenie. A v tom čase ja som študoval na vysokej škole, bol som na internáte a dostala sa mi do rúk táto knižka. Môžem vidieť vašu ruku, kto z vás čítal knihu Díká kríž od Davida Wilkersona? 80%, ak to nepreháňam, ak mi tieto svetla dovolujú výhľad. Takže určite vás oslovili príbehy mladého, vychudnutého kazateľa, ktorý sa volal David Wilkerson. Nickyho Cruza, ktorý bol jedným z vodcom gangov a potom sa obrátil, naozaj stretol Božiu lásku, alebo Izraela, alebo Angela. A tie príbehy sa dotkli môjho života a tie kapitoly som doslova mnohé z nich preplakal a zmenili môj život. Dneska tu máme Davida Wilkersona osobne a verím, že bude veľmi zaujímavé počuť príbeh tohto odvážneho muža, slabého v sebe, ale silného v Bohu. A bude veľmi zaujímavé počuť o tom, kto pôsobil v živote tohto jednoduchého človeka, ktorý má korene na Slovensku. Ale duchovné korene má v Božom kráľovstve. Sláva Pánovi. Možno, že ty nie si... David Wilkerson pôsobil v New Yorku. Jeho kniha, ktorú napísal Týká kríž, bola preložená, myslím, do 30 jazykov a okolo 15 miliónov kópií sa predalo. Podľa tej knihy bol nakrútený film, ktorý videlo 50 miliónov divákov v 150 krajinách sveta. To je naozaj úžasné. A možno ty dnes nie si narkomán, pretože vieme, že on slúžil hlavne narkomanom v getách, ale každý z nás máme svoje problémy, každý z nás sme na rovnaké lodi. Spisovateľ Arthur Conan Doyle si raz urobil kanadský žarčík a vystrelil si zo svojich priateľov a 12 prominentných mužov tej krajiny, ktorí boli ctihodní, ktorí boli známi, tak im rozposlal jeden telegram, kde stálo: všetko je odhalené, rýchlo utečte. Všetci 12 do 24 hodín opustili krajinu. Takže možno nie si narkomán, ale každý z nás máme niečo, za čo sa hanbíme a nemôžeme zmeniť svoju minulosť. Ale vďaka Bohu môžeme zmeniť svoju budúcnosť a vďaka Bohu môžeme zmeniť svoju večnosť skrze Ježiša Krista. Takže poďme ešte raz zatlieskať a privítajme Davida Wilkersona. Let's pray. I pray, Lord Jesus, that while we're standing in your presence, you will come with mighty power. Prosím ťa o to, aby si hovoril ku každému, kto prišiel do tohto štadiona. Pane Ježiši, veríme, že chceš urobiť niečo zázračné dnes večer. Že chceš zmeniť životy. Že chceš uzdraviť tých, ktorí sú zlomení. Pane, toľkí ľudia trpia dnes večer. A Ty vieš presne, čo sa deje v ich živote. Ty poznáš všetko o nich. Pane, my chceme vidieť Tvoj zázrak dnes večer. A my ťa prosíme, Duchu Svätý, aby si vzal to slovo, ktoré budem kázať, a daj, aby prinieslo život. V mene Kristovom. Amen. Nech sa vám páči, posaďte sa. Chcem vás poprosiť, aby ste sa usadili, nechodili. A chceme vás tiež poprosiť, tak ako sme už hovorili, aby počas kázne sa nefotilo tuto vpredu ani nikde. Prosím, neprichádzajte sem kvôli fotografiám. A ak je to možné, obmedzte chodenie po sále. Pretože to, o čom ideme hovoriť, sú otázky života a smrti. A dnes večer ide o život ľudí, zvlášť život mladých ľudí. Chcem ku vám hovoriť o výkriku bez hlasu. Biblia nám rozpráva príbeh. Rozpráva nám príbeh o mužovi, ktorého priviedli k Ježišovi, a bol to muž, ktorý bol hluchonemý. Nepočul, nevedel rozprávať. Prečítajme si ten príbeh. Nemusíte ho čítať, vo svojich Bibliách väčšina z vás nevidíte. Ale prečítame vám tento príbeh my. Potom zase odišiel z okolia Týru a Sidonu a prišiel ku Galilejskému moru stredom cez okolie 10 mestia. A priviedli mu, teda Ježišovi, hluchého a zajakavého a prosili ho, aby na neho vzložil ruky. A on ho zobral od zástupu osobitne bokom, vložil svoje prsty do jeho uši a naplul a dotknul sa jeho jazyka. vzhliadol do neba, vzdýchol a povedal Efata, čo znamená otvor sa. A hneď boli otvorené jeho uši a rozviazané bolo puto jeho jazyka a hovoril správne. My nevieme, kto priviedol tohoto muža k Ježišovi. Možno to boli jeho rodičia, možno to boli jeho priatelia. Ale je tu mladý muž, ktorý mal výkrik vo svojom srdcu, ale nevedel ho povedať, nevedel ho vysloviť. Biblia nám nepíše meno tohoto mladého muža, ale ja viem, kto on bol. On reprezentuje všetkých nás v tejto miestnosti dnes večer. Všetkých nás, ktorí máme výkrik vo svojom srdci, výkrik, ktorý nevieme vypovedať. Je to niečo, o čom nemôžeš s nikým hovoriť. Ani tvoji najbližší priatelia by neporozumeli, čím prechádzaš. Žiadny služobník by tomu nerozumel. Tvoji rodičia by nevedeli. Tvoja manželka alebo tvoj manžel by tomu nerozumeli. Niektorí ste možno pred rozvodom. Sú tu manželky, ktoré tu nemajú manželov. A je výkrik, ktorý neviete vyjadriť, neviete povedať. Sú tu služobníci, ktorí majú problém a nemôžu ho vyjadriť. Je výkrik v ich srdci. A toto je to, čo pozorujeme, kdekoľvek vo svete ideme. Oni priniesli tohoto muža k Ježišovi, a on nevedel vysvetliť, čo mu je, on nevedel rozprávať. Kladiem si otázku, ako často chcel niečo povedať. Koľkokrát sa snažil niečo povedať. Možno to skúsil a nič iné ako zajakávanie, ako nejaké zamrmlanie, niečo nesúvisle, neinteligentné vyšlo z jeho úst. A viem si predstaviť, čo si myslel. Keby som len raz mal príležitosť, možnosť povedať niečo. Keby som mohol to svoje vnútro vyjadriť slovami, tak by som to vykrikol na každého. Nie som hlúpy. Nie som hlúpy. Myslí mi to dobre. Ale nemôžem rozprávať, neviem to vyjadriť. Vyjadril by všetky tie pocity a prežívania, ktoré mal vo svojom vnútri celé tieto roky. Povedal by, nikto z vás nerozumiete tomu, čím som ja prešiel. Nikto nerozumel tomu, čím som prechádzal. Ja viem, koho tento mladý muž, tento chlapec reprezentuje. On reprezentuje mnohých mladých ľudí. Predovšetkým tých mladých ľudí, ktorí sa nazývajú, že sú kresťania, alebo myslia si, že sú kresťania. A je to pre mňa tajomstvo. Mám 72 rokov. Je však niečo, čomu nerozumiem. Dobrí mladí ľudia. Mnohí, ktorí chodia do cirkvi, ale nie sú nadšení, nehoria nadšením pre Krista. Sú tak pasívni. Nie je v nich oheň. Mnohí z nich nemajú taký problém, že by boli na drogách, nepijú alkohol. A sú to dobrí mladí ľudia, dobré deti. Ale je vo vnútri niečo, čo nevedia vyjadriť. Mám 4 deti a 10 vnúčat. A sú veci, ktoré ma udivujú. Moje vnúčatá sú úžasné deti. O niektoré mám trošku obavu. Žijú v mnohých častiach sveta alebo v našej krajine a keď prídu a počujú moje kázanie, prídu do nášho zboru Times Square a ja vidím, ako tam sedia. A Ako ich vidím, viem, že nehoria v Kristovi. Sú veľmi takí akoby povrchní, takí jemní. Milujú svojho detka. Majú ma radi. A oni vedia, že ja sa modlím. Oni vedia, že hovorím s Bohom. A ja kážem so slzami v očiach. A keď dávam pozvanie, výzvu, keď kladiem tú výzvu mladým ľuďom, poď a daj všetko, odovzdaj všetko Kristovi. Vidím, ako niekoľkí z nich sú úplne nepohnutí. Aspoň zvonka. A ja tomu neviem porozumieť. A tak som zašiel za jedným zo svojich vnukov. On práve cvičil v činkárni. Sadol som si na zem ku nemu. A povedal som mu, chcem sa ťa niečo spýtať. Vieš, že ťa mám rád. A viem, že si dobrý chalan. A nedáš sa strhnúť davom. A ja viem, že morálne si čistý. Ale nikdy ťa nevidím čítať Bibliu. Nikdy ťa nevidím modliť sa. Nikdy nevidím, ako by si sa vystieral po Kristovi. Ak ho naozaj máš, prežívaš vo svojom živote, mal by byť nejaký dôkaz. Ale o čom je to mlčanie? O čom je tá pasivita? A ja som sa pýtal tieto otázky jedného z mojich vnukov. Povedal som mu, pricestoval som dnes a ja nechcem odísť, dokiaľ mi nepovieš, čo sa deje v tvojom srdci. Potrebujem vysvetlenie. A on mi povedal, detko, nemôžem ti to povedať. Nie som zlý chalan, ale je niečo v mojom srdci. Som zmetený. Som zmetený v súvislosti s budúcnosťou. Som zmetený vo svojich vzťahoch. Som zmetený v oblasti sexuálneho správania. Som zmetený z toho, kam smeruje naša krajina, zmetený som z politiky. Mal toľko otázok. Ja nie som nahnevaný na Boha, hovorí. Ale neviem si to vysvetliť. Ak by som si to vedel vysvetliť, tak ti o tom poviem. Ale toto všetko ma zviera zvnútra. Snažil som sa to dostať z neho. A on len pokrutil svojou hlavou. A hovorí mi, starý otec, toto je rovnaký príbeh so všetkými mojimi priateľmi. Nevieme vysvetliť, čím prechádzame. Ľudia niečo od vás očakávajú. A vidíte, čo sa deje vo svete. A počujete všetky tie inštruktáže, ako by ste sa mali správať. A vy chcete hovoriť. Chcete to vyjadriť. Ale neviete ako. A ja som potreboval odísť. Sadol som si do auta. A položil som svoju hlavu na volant. Povedal som, Bože, počujem výkrik. Je istý výkrik v jeho vnútri. Ale nemá hlas. Nevychádza s hlasom. A takto sa zrodilo toto posolstvo v mojom srdci. Celá generácia, ktorá je zmetená. Nerozumia. Nie sú nahnevaní na Boha, ale majú vzťahy, ktoré nie sú správne. Všetky tie demonické aktivity ich sprevádzajú kamkoľvek idú. Spomeňme len Harry Pottera. Pomyslíme na všetkých dragonov alebo drakov. Myslíme na rôzne tie okultné aktivity, ktoré prebiehajú okolo nás. Antikristovský duch, ktorý je v školách. Prevrátené alebo neúplné rodiny. Všetky tie tlaky. A nakoniec oni skončia s týmto výkrikom. S výkrikom, ktorý nevedia vysloviť. Sú manželia, ktorých manželky prinášajú do nášho zboru. Neskôr prídu za mnou. A povedia mi, pozvala som svojho manžela. Prvýkrát v živote prišiel dnes. On je dobrý manžel. Ale on nepozná Boha. A ja som ho prosila, pozývala, volala do zboru. On prišiel. Teraz už tretiu nedeľu prišiel. Páči sa mu hudba. Celkom sa mu páči tvoje kázanie. A celkom rád chodí, hovorí, že celkom dobre sa tam cítim. A prečo nechceš odovzdať svoj život Kristovi? A on hovorí, ja to neviem vysvetliť. Neviem. Niečo v mojom vnútri. A keď budem vedieť, že je ten správny čas, ja to urobím. Ale neviem, čo teraz prebieha v mojom vnútri. Ja neviem, aký je tvoj výkrik dnes večer. Ale viem jednu vec o tomto chlapcovi. On sa potreboval stretnúť s Ježišom. On počul o Kristovi. Nemám pochybnosti o tom, že posunkovou rečou sa to dopočul. A cez tú posunkovú reč mu vysvetlili, akú úžasnú skúsenosť mali s Kristom. Ako ich Ježiš uzdravil. A chcem vám niečo povedať. Každý z vašich mladých ľudí, ak ste tu na druhej strane rodičia dnes večer, a vaši mladí ľudia neslúžia Kristovi. Možno máš dieťa, ktoré je na drogách. Možno máš dievča, ktoré ti uteká z domu. A spáva s rôznymi chlapcami. Možno vo svojej rodine máš niekoľko ľudí, detí, ktoré sú problémové. A sú podobne ako tento mladý muž. Nepočujú. A nevedia rozprávať. Pretože niečo vo vnútri v nich je zviazané. Satan to všetko zviazal vnútri. Viete si predstaviť, keby otec a matka priviedli tohoto chlapca? Ja neviem, či sa narodil takto hluchonemy. Biblia nám nehovorí o tom. Ale viete si predstaviť, aké hlúpe by to bolo? Aby napomenuli tohoto chlapca a povedali by mu, prečo nám nepočúvaš? Prečo niečo nepovieš? To nemôžete takto siliť. On predsa nemal schopnosť hovoriť. On nemal schopnosť počuť. A toto je problém s mnohými rodičmi. Viete si predstaviť týchto rodičov? Povedali by si, viem, čo urobím. Budem ho tak veľmi milovať. Budem ho tak milovať, že začne počuť. A moja láska uzdraví jeho schopnosť hovoriť. Chcem vám povedať priamo. Po 40 rokoch práce s problémovými mladými nemôžete milovať hriechu. Nemôžete hovoriť ku nim kvôli hriechu. Jediná nádej, ktorú majú, je prísť na stretnutie, ako je toto. Alebo stretnúť priateľa, ktorý bude s nimi hovoriť. Stretnúť niekoho, kto stretol Krista. A A oni sa potrebujú postaviť z očí v oči Ježišovi. A potrebujú prežiť vlastné stretnutie s Kristom. A sami sa tam nedostanú. Biblia nám hovorí o tom, že jeho priviedli alebo priniesli ku Kristovi. Ako môžeme priniesť našu rodinu ku Kristovi? Ľudia, ktorí sú duchovne hluchí alebo duchovne nemi, nepočujú alebo nevedia hovoriť. Robíme to cez modlitby. Cez prímluvné modlitby. Možno pláč. Zlomenie. Niekto prišiel za mňou zozadu doma k pódiu. Náš zbor, naša cirkev je v divadle a tam máme teda miesto za oponou a hovorí mi, matka prišla za mňou a hovorí mi, prosím, modli sa za môjho syna, je vo väzení, je narkomán a je aj dealer. A ja som jej povedal, mám otázku. Počas posledných 30 dní. Koľko hodín si sa modlila za svojho syna? Koľko slz si vyronila za neho? Ty prosíš mňa, aby som sa modlil za tvojho syna. A ja sa pýtam teba. Koľko času, koľko hodín si sa ty modlila? A ona sklonila svoju hlavu. A začala mi hovoriť, vieš, mám tvrdú, ťažkú prácu. A dlho pracujem. Nemám času sa modliť. Nemodlila som sa za neho. A ja som povedal, nebudem sa ani ja. Nebudem sa modliť za tvojho syna, pretože ty nechceš naozaj, aby bol zachránený. Tebe v skutočnosti nejde o to, aby bol zachránený. Pretože ja viem, čo mi Boh hovorí o tebe. A v láske milo som povedal, keď prídeš unavená večer domov a zapneš televíziu a celé hodiny presedíš pred televíziou, máš voľné hodiny na čokoľvek iné, ale nemáš času na to, aby si sa modlila za svoje deti, ktoré sú stratené. Matka, počúvaj. Otec. Ak máš syna, ktorý je v problémoch, ak máš dcéru, ktorá prežíva problémy, nepovedz mi, nerozprávaj mi o tom, že chceš, aby boli zachránení. Nepovedz mi, že chceš, aby boli zmenení. Ak máš dosť hodín na to, aby si ich presedel pred televíziou a bavil sa. Máš dostatok času na to, aby si sa prechádzal obchodnými domami. A máš dostatok času na hodiny strávené telefonovaním. Kedy si naposledy strávil hodinu v modlitbe za svoje deti? Kedy si naposledy zaspával so slzami v očiach, pretože ťa trápi situácia tvojich detí? Máme milióny detí z kresťanských rodín, ktoré smerujú do pekla. A ich rodičia sa nemodlia. Oni neprosia Boha, aby poslal svojho Ducha Svätého a usvedčili. Jediný spôsob, ako môžete priviesť svoje deti k Ježišovi, ako môžu prežiť osobné stretnutie s ním, je tak, že sami prežijeme bremeno od Boha. A uvedomujeme si, Bože, ak sa nebudem modliť, tak nikto sa nebude modliť. A môj syn, môj dcéra smeruje do pekla. Ak sa nebudem modliť a nebudem hľadať Boha. A jedného dňa, keď sa postavíš pred Bohom, počúvajte ma, otcovia, matky, a hovoríte, čakáte, že Pán Ježiš povie, prídi, dobre vykonaná práca. Ja som na ceste do neba. Ale čo si robil celý ten deň? Čo si robil vtedy, keď si videl svoje dieťa stať pred Kristom? Biblia nám hovorí o tom, že sa budeme zodpovedať za každý hriech. A keď budeš vidieť otvorenú tú knihu života. a budeš počuť, že bude vynesený nad nimi súd, rozsudok. Kladiem si otázku, keď to budú počuť tvoje deti, či sa pozrú na teba, alebo smerom, ktorý budeš ty. Kladiem si otázku, či tam nenastane výkrik posledného momentu. Prečo si ma nezastavil? Prečo si ma nezastavil? Prečo si sa nemodlil za mňa? Prečo som nikdy nepočul, ako si sa modlil? Prečo som nikdy nevidel, ako si plakal nado mnou? Ja idem do pekla a ty ideš do neba? Oni priviedli tohto mladého muža ku Kristovi a oni ho priviedli, aby mu bolo spomožené. A Ježiš urobil nasledovné. Biblia nám hovorí o tom, že Ježiš si ho zobral bokom. On ho zobral bokom z toho zástupu. Mal s ním stretnutie na baze jeden z jedným. Pán Ježiš pozná problém. On vedel, čím prechádza tento mladý chlapec. A Pán Ježiš povedal, ja nedovolím, aby toto bola nejaká show. A chcem vám povedať, čo nenávidím a čím pohrdám. Ísť na stretnutie, ktoré sa nazýva uzdravovacie stretnutie. A naozaj sú niektoré opravdivé stretnutia, kde sa dejú uzdravenia. A ja žiadnym spôsobom neobviňujem evanjelistov, ktorí slúžia uzdravením. Ale bol som na stretnutiach a videl som, ako ľudia boli prinesení dopredu. A niektorí z nich nevedeli hovoriť, boli nemí, nepočuli, boli hluchí, tak ako tento chlapec. A pred celým zástupom sa modlia za neho, za ňu. A potom sa postavia späť a pýtajú sa, počuješ ma? A idú kúsok ďalej a pýtajú sa, počuješ ma? A každý tlieska. Ale ten chlapec odíde od pódia. A on sa naučil čítať z úst alebo z pier. On nepočuje, ale vie čítať z pohybu pier. A keď ho stretne niekto tu dole, on chce utiec zadným vchodom. Pretože urobili z neho hlupáka. Urobili z neho show, zneúctili ho. A ja to vidím, ako sa to deje. Vidím, že sa to deje v kresťanskej televízii. Ale to je vysmievanie Ducha Svätého. Je to vysmievanie moci Ježiša Krista. Pán Ježiš zobral tohoto chlapca bokom. On nechcel, aby z tohoto bola nejaká show. Trpíš. Potrebuješ uzdravenie. Potrebuješ prežiť zázrak. Ale to je niečo medzi tebou a mnou. Ježiš ho neobvinil. Ježiš ho nenapomínal. Pán Ježiš sa mu nesnažil naznačiť, aby z posunkovej reči niečo pochopil. On sa nesnažil komunikovať inak. Ale povedal mu, toto je kvôli hriechu. Ja verím, že Pán Ježiš objal tohoto mladého muža a išli rameno v ramene. Dal svoju ruku na jeho rameno. A povedal mu, poď. Odídeme preč od každého. Aby si sa mohol stretnúť osobne s Ježišom. Ježiš ťa nezahambí. On neurobí z teba predstavenie. Ak trpíš, ak prechádzaš tým výkrikom a prídeš k Ježišovi, poviem ti, čo sa stane na takomto stretnutí. Je veľký rozdiel medzi príbehom, ktorý sme čítali, a tým, čo my tu teraz máme dnes večer. Pretože vtedy, ako bol napísaný tento príbeh, bol daný Duch Svätý. A Duch Svätý je ten, ktorý ťa privádza k Ježišovi. A dnes večer, ako hovorím, Duch Svätý je tu. A ako ja rozprávam, ako hovorím, on ťa priťahuje. On ťa povoláva. A Duch Svätý ti hovorí, poď. Poď k Ježišovi. Budem hovoriť k tvojmu srdcu. A budeš mať zmenený život, prežiješ zmenu vo svojom živote dnes večer. Ježiš sa postavil tvárou tvár voči tomu mladému mužovi. A Biblia nám hovorí o tom, že vložil svoje prsty do jeho ucha, uší. Myslel som si, že Ježiš položil svoje ruky do uši tohoto chlapca. A Biblia hovorí ďalej, že naplul a dotknul sa jeho jazyka. A myslel som, že Ježiš naplul na jazyk chlapca. Ale to nie je to, čo tu hovorí. Ja verím tomu, že Pán Ježiš mu ukazoval niečo posunkovou rečou. On dal prsty do svojich uší a hovorí, otvor sa. Ja otvorím tvoje uši. A Pán Ježiš naplul. Muž, ktorý má zviazaný jazyk, ktorý sa zajakáva, nemôže napľuť. Jeho jazyk sa nevie hýbať, je na vrchnom podnebi. A to, čo Pán Ježiš tu hovorí, daj von svoj jazyk. A dotýka sa jeho jazyka. A to, čo mu týmto komunikuje, hovorí mu, budeš normálny, budeš presne taký, ako sme my všetci, ako sú ostatní. Budeš schopný počuť, budeš schopný hovoriť, budeš schopný napľuť. Možno vám to znie tvrdo, drasticky. Ale to bol zázrak myslieť na to, že ten chlapec by bol schopný napľuť. A potom nám Biblia hovorí, ako sa pozrel hore, videl a vzdychol, pozdychol. Ešte nebol uzdravený. On vzhliadnul hore. Tá ťažoba. A v tom pôvodnom jazyku sa tam hovorí o hlasnom pozdvichnutí, hlasnom vydaní zvuku. Viem si predstaviť niečo podobné. Oh! O čom bol ten výkrik? Pán Ježiš cíti bolesť tohoto mladého muža. Všetku tú hanbu. Celé tie roky. Všetky tie noci. Celé tie chvíle, keď chcel hovoriť. Keď chcel počuť. Chcel byť slobodný. A ten výkrik, to povzdychnutie, ktoré Ježiš urobil, bol moment, keď Ježiš sa pozrel na celú tú históriu. Až po tento večer. Až do tejto miestnosti. Na miesto, na stoličku, na ktorej sedíš. A on počul ten tvoj výkrik, ktorý prežívaš vo vnútri. Ten výkrik, ktorý bol schovaný v tebe. Ja som pracoval s narkomanmi, s závislými ľuďmi 40 rokov. A ja som videl, ako Ježiš počuje tento výkrik. A videl som, koľkokrát Pán Ježiš spravil takéto povzdychnutie. Bol narkoman v Brooklyne. Bol tak znechutený, tak toho mal dosť, toho svojho návyku. Bol na hrane toho, že chcel spáchať sebevraždu. Prešiel mnohými rehabilitačnými programami, ale ani jeden z nich mu nepomohol. A je jedna malá miestnosť. Lahol si tam na svoju posteľ. Zobral svoju striekačku. Zapichol si ju, natiahol plnú striekačku svojej krvi a namieril tú striekačku smerom k plafónu a nastriekal tam 4 písmená help, ale teda po slovensky povedané pomoc. Výkrik. Žiadny hlas. Ale Boh počul tento výkrik. Pán Ježiš videl to slovo pomoc napísané alebo nastriekané jeho krvou. A Ježiš ho uzdravil. Ďalší narkoman. Si povedal, že keby som 3 dní bol zavretý, zamknutý vo svojej izbe, snáď by som prekonal ten svoj návyk. Ukradol policajné putá, išiel do svojej izby, zavrel dvere a pripútal sa týmito putami k veľkému radiátoru, v ktorom bola para. Ťažký radiátor. A priviazal, alebo pripútal sa k tomuto radiátoru. Toto bol radiátor, ktorý kúril. Celé hodiny sedel prikovaný, priputý k tomu radiátoru. Nakoniec bol tak chorý, tak zúfalý, že sa snažil zlomiť tie putá. Ale to len spôsobilo, že začal krvácať. Nevedel sa dostať z tých pút. Po niekoľkých hodinách v hneve vytrhol tieto putá zo steny. Vytrhol to potrubie. Vzal to na svoj chrbát. A išiel s tým radiátorom na chrbte k dílerovi, aby opäť dostal sačok heroínu. Aby potlačil tú svoju bolesť. Ale Ježiš videl to bremeno, ktoré niesol. A Pán Ježiš počul tento výkrik. Jeden chlapec pozrel na svoje rameno. 14-15 rokov bol na drogách. A bola tam veľká jazva na jeho ramene. Z toľkých pichov. A povedal si, kedykoľvek sa pozriem na tieto pichy, na túto jazvu, tak mi to pripomína to všetko, čo som robil. Musím s tým niečo urobiť. Ak viem vymazať túto jazvu. A tak sa rozhodol, zohnal si železnú panvicu, položil túto panvicu na sporák, rozohrial ju, chytil ju, takže si dal utierku, zavrel svoje oči a priložil si to na svoje rameno, aby to vypálil. Kričal pritom. A išiel, alebo hľadal dílera. A bol pripravený, vzal si ďalšiu dávku preto, aby zastavila tú bolesť. 40 rokov som toto videl, vydával. Tento výkrik. A ste tu niektorí dnes večer? Ale len Boh vie, čo je výkrikom vášho srdca. Máme tu dnes veľa ľudí, obzvlášť mladých ľudí. A možno, keby som sa vás pýtal, by ste mi odpovedali, som kresťan. Čo to znamená pre teba? Možno som sa narodil ako katolík, alebo narodil som sa ako protestant. To, čo tým často ľudia myslia, je, že narodil som sa ako náboženský človek. Ale chcem vám niečo povedať. Keď vojdete do stajne, to vás automaticky neurobí koňom. Tým, že si zajdete zaplávať, to ešte neznamená, že sa stanete rybou. A ak zajdeš sem tam do kostola, či chodíš do cirkvi, to ťa ešte neurobí kresťanom. Ak ideš na omšu, to ťa neurobí kresťanom. Potrebuješ skúsenosť s Ježišom. A on je jediný, ktorý ťa môže uzdraviť. Bol jeden mladý herec v našom zbore pred niekoľkými rokmi. A sedával takto na tejto strane. A bol pravidelne v televíznej produkcii. A teda bola to dáma, mladá dáma. A každý si myslel o nej, že má všetko, čo len v živote chce. Ale bolo vidno niečo v jej očiach. Počas kázni plakala. Snažili sme sa ju zasiahnuť. Mali sme niektoré priateľky, ktoré sa modlili s ňou a za ňu. V nej, v jej vnútri bol výkrik, ktorému nikto nerozumel. Ale ona nebola pripravená počúvať. Tak mnohokrát bola pozvaná, vyzvaná. Niekoľkokrát som ju pozýval. Prídi. Ježiš môže vyriešiť tvoje problémy. Ježiš vie a rozumie tomu, čím prechádzaš. A ona hovorila, nikto sa nestará. Nikto nerozumie. Nie je dôvod pre život. Nakoniec spáchala samovraždu. Mali sme iného mladého muža, chlapca. Jeho matka spieva v našom spevokole. On poznal Krista. Aspoň hovoril, že poznal. Ale on bol jeden z tých, o akom hovorím. Tak pasívny. Žiadny oheň. Žiadna veľká láska voči Kristovi. A tak skúsil iné náboženstva. Nakoniec skončil v islame, ale úplne ho to zmietlo všetko. Avšak jeho matka sa modlila za neho. Každý deň. Každý deň hľadala Boha. A prosila, Bože, priveď ho naspäť. Otvor jeho oči. Pomôž mu, aby počul kázanie v zbore Times Square. A hovorila, ja nedovolím diablovi, aby mal môjho syna. Rozprávala mi o tom, ako bola rozhodnutá držať sa Boha, až kým jej syn nebude zachránený. A bol tak znechutený, že sa rozhodol ísť na výškové miesto v New Yorku, na vysokú budovu 10 poschodí, a išiel na kraj strechy a hovorí, som tak zmetený. Nemá to zmysel. A skočil. Ale nezomrel. Rozlomil si nohu. Prišiel do zboru a hovoril, chcel som zomrieť. Ale ani zomrieť nemôžem. Pretože moja matka sa modlila za mňa. Moja matka sa modlila za mňa. Ten mladý muž je v našom zbore a horí ohňom Božím. Môj ďalší syn práve dotvoril alebo produkoval film o mladých ľuďoch, natočil film o mladých ľuďoch, ktorí prežili zázrak. A on je jedným z tých chlapcov, ktorý vystupuje v tomto filme. Nepotrebujete skočiť. Nemusíte si vyrezať alebo poškodiť žily. Nemusíte sa predávkovať. Čokoľvek to je. Dovol Duchu Svätému, aby hovoril ku tebe teraz. Za krátku chvíľu vám dám pozvanie. Ja budem ten, koho Duch Svätý bude používať, aby ťa priviedol tvárou v tvár ku Kristovi. Keď Pán Ježiš povedal tomuto chlapcovi, Efata, čo znamená otvor sa, buď uzdravený. A okamžite bol zdravý. Okamžite boli otvorené jeho oči uši. Nemusíš kričať na Boha. To nie je nejaká veľká scéna, ktorá má nastať, ktorú by sme teraz hľadali. Je to otázka srdca. Je to otázka toho, že povieš, chcem byť slobodný. A toto je posledná vec, ktorú chcem povedať. Boh vie všetko o tebe. On vie, čo si robil. On vie, čo si robil, keď si bol so svojím priateľom, so svojou priateľkou. On vie, na čo sa pozerali tvoje oči. On vie, kde siahali tvoje ruky. On vie všetko o tvojich vzťahoch. On vie všetko, čo si robil. Každú myšlienku pozná, ktorú si myslel. A on tu nie je preto, aby ťa odsúdil. On nie je preto, aby ťa ponížil. On pozná každé manželstvo, ktoré prechádza peklom. Môžete prísť sem a pekne sa tváriť, ale Boh pozná bolesť. On pozná, vie, cez čo prechádzate. A Kristus je uzdraviteľ. On je tu dnes večer prítomný. Aby ťa otvoril. Aby to zmenil. Budeme vidieť zázraky dnes večer. Budete to vidieť. Opäť poprosím kamery, aby išli bokom a aby boli vypnuté. Pán Ježiš, tak ako som povedal, Pán Ježiš z toho nechce spraviť predstavenie. Môžem poprosiť, aby kamera išla na bok. Ďakujem. Chcem, aby sme teraz všetci povstali. Nikto sa nebude na teba pozerať, nikto ťa nebude vidieť. Nikto ťa nebude natáčať. Toto je medzi tebou a Ježišom. Chcem ťa požiadať, ako sa modlím, aby si otvoril svoje srdce. Ja viem niečo, pretože Duch Svätý hovoril do môjho srdca. Medzi 5 a 6 som sa modlil a Duch Svätý hovoril k môjmu srdcu, že príde množstvo dnes večer na konci svojich síl. A ľudia, ktorí si hovoria, ja už nevládzem ďalej. Viac už nezvládnem. A Boh je pripravený urobiť zázrak. A zachrániť mnohých ľudí od samovraždy. On to robí po celom svete. A on to urobí aj tu dnes večer. A ako sa modlím, ak Boh ku tebe hovoril dnes večer, ak hovoríš, brat Dávid, toto posolstvo bolo pre mňa. Bez ohľadu na to, ako mladý či starý si. Zvlášť, ak si bol pasívny voči Ježišovi. Ak si stratil oheň. Len si sa tváril na niečo. Ale hlboko vo svojom vnútri. Ty vieš, čo sa deje. A presne tak aj Ježiš. A on ťa miluje. A on ťa chce uzdraviť dnes večer. Ako sa budem modliť? Chcem, aby ste vyšli zo svojich miest. A ak je to váš prípad, chcem, aby ste prišli a postavili sa sem dopredu. Počas ďalších 5 minút budeme vidieť stovky mladých ľudí tu vpredu. Budeme vidieť niektorých ženatých vydaté. Budeme vidieť ľudí mnohých vekových skupín. A budeme mať stretnutie. Budeme mať zázračné stretnutie. Budeme prežívať moment, ktorý mení život. Zabudnite teraz na každého okolo vás. Pretože keď sa modlím, Duch Svätý bude pôsobiť vo vašom srdci. A bude ťa vyzývať. Poď, príď. Dnes večer je ten večer. A keď budeš počuť to volanie, niektorí to už počujete teraz, okamžite vyjdite zo svojho miesta. Ak tvoj priateľ chce prísť s tebou, vezmi ho so sebou, požiadaj ho o to. Teraz nechcem, aby prichádzali poradcovia. Poradcovia, neprichádzajte. Chcem, aby ste počkali poradcovia. Ale chcem poprosiť vy, ktorých sa to dotklo. Prídite sem úplne dopredu, pretože prídu mnohí. Z tejto hlavnej časti aj z týchto bočných. Duchu Svätý, prídi teraz. Duchu Boží. Vzácny Duchu Svätý. My potrebujeme zázrak dnes večer. Mnohí potrebujú uzdravenie. Pane Ježiši, tak mnohé srdcia potrebujú uzdravenie. Mnohé srdcia musia byť uzdravené. Duchu Svätý, prídi a povolávaj. Pôsob na celom tomto priestore. Pôsob v celej tejto budove. Privádza ich ku sebe, Pane Ježiši. Duchu Svätý, privádza ich ku Kristovi. Urob to teraz, Pane Ježiši. Pridajte sa k tým, ktorí prichádzajú. Nikto vás nesilí do toho. Prídite, ak vás Duch Svätý volá. Nebojte sa plakať. Deje sa nádherný zázrak. Nech sa vám stane. Dovol, aby sa stal tebe. Prídite tak blízko, ako je to možné. Prichádzajte tak blízko, ako sa dá. Ste pripravení modliť sa modlitbu? Pane Ježiši, ja potrebujem zázrak. Pane Ježiši, urob niečo v mojom živote dnes večer. Nevládzem už ísť ďalší deň. Potrebujem tvoj dotyk dnes večer. Potrebujem prežiť tvoj zázrak dnes večer. Ešte prichádzajú ľudia. Počkáme ešte niekoľko momentov. Duch Svätý je veľmi trpezlivý. My sa nesnažíme niečo vyrobiť alebo spôsobiť, aby sa niečo stalo. Len dávame priestor Duchu Svätému, aby dokončil svoje dielo. Nech sa páči, prídite. Vidím mnohých mladých ľudí, ako prichádzajú a plačú. Vidím starších, ktorí prišli a plačú. Duch Svätý sa snaží dotknúť vašich životov. Prídite, poponáhľajte sa. Chcem vás teraz všetkých poprosiť, ktorí ste prišli dopredu a klačíte, aby ste sa postavili. Aby som mohol hovoriť s vami. Chcem hovoriť s vami tvárou v tvár. Nikde nie sú kamery. A ten zástup vzadu za vami nevie, kto ste. Urobím teraz niečo, čo nerobím veľmi často. A Ale ja potrebujem vedieť, prečo Boh tak silno dal toto posolstvo na moje srdce. A chcem, aby ste boli úprimní so mnou. Chcem vedieť, ktorý z vás, či koľký z vás, ktorí tu stojíte vpredu, bez ohľadu na váš vek, v životoch koľkých sa veci vybrali tak zlým smerom a to bremeno bolo tak ťažké a bol si už tak znechutený, že si mal myšlienky samovraždy, že si pomýšľal na to, že si vezmeš svoj vlastný život. Ak si jedným z nich, prosím ťa, zdvihni svoju ruku. Zdvihni svoju ruku. Je tu veľa takých ľudí. Zdvihni vysoko svoju ruku. Nech sa páči, môžete zložiť svoje ruky. Teraz viem, prečo Boh dal toto bremeno na moje srdce. Pretože teraz uvidíme zázrak. Diabol nedostane ani jedného z vás. Ani jedného z vás. Ani jedného z vás. Ani jedného z vás. Viete, že to bude viac ako jedna krátka modlitba. Musí to byť rozhodnutie. Musí to byť niečo v tvojom srdci, čo sa vystiera. Musí to byť niečo, čo povieš z hĺbky svojho srdca. Nikto mi nemôže pomôcť. Žiadny pastor, žiadny priateľ, žiadna ľudská bytosť. Nikto mi nemôže pomôcť, len Ježiš. Jedine On mi môže pomôcť. Ja chcem, aby ste tomu teraz verili. Ja chcem, aby ste verili, že vás miluje, že vás neodsudzuje, ale chce vám odpustiť. Ak ste boli pornografii, ak ste boli závislí na pornografii, On vás chce uzdraviť. On chce vziať zlé myšlienky z vašich myslí. A Boh mi dal slovo na dnes večer, predtým, ako som prišiel na toto stretnutie. Biblia hovorí, očistite sa z každej nečistoty, svojho tela, svojej duše, svojho ducha. A prežívajte svetosť v bázni Božej. Sami to nemôžete urobiť. Ale môžete požiadať Boha, aby dal svetú bázeň do vašich srdc. A môžete prežívať takú lásku s Ježišom, že môžete povedať, Pane Ježiši, zlom moc hriechu v mojom živote. Niektorí z tých, čo sú tu, sú závislí od drog. Niektorí sú závislí na alkohole. Ale On ťa chce oslobodiť. Pane Ježiš oslobodil tohoto chlapca tým, že povedal slovo. Verte, prosím, so mnou Bohu teraz. A chcem vás poprosiť, aby ste sa modlili túto modlitbu spolu so mňou nahlas. A bude to presne tak, ako to bolo s tým mladým mužom, o ktorom som hovoril. Chcem, aby ste otvorili svoje srdce. A to, čo je zamknuté, dovol, aby to vyšlo, aby to bolo odomknuté, ako sa budeš modliť. Ja chcem počuť tieto slova nahlas a jasne. Drahý Ježiš, prichádzam jedine ku Tebe. Ty si jediný, kto mi môže pomôcť. Odpusti mi, Pane Ježiši. Mal som problémy. Bol som zmetený. A teraz potrebujem Tvoj zázrak. Vo viere Ti to hovorím. Dôverujem Ti, Ježiš. Ty ma nesklameš. Ty ma neponížiš. Počuj môj výkrik. Milujem ťa, Ježiš. Odovzdávam ti svoje srdce. A všetko to, čo som a mám, oddávam sa ti. Zdvihnite teraz svoje ruky a svojimi vlastnými slovami. Nahlas. Povedzte Ježišovi svoje ďakujem. Poďakujte mu. A povedzte mu, ďakujem ti, Ježiš. Ďakujem ti za to, že si počul môj výkrik. Ďakujem ti, že si počul moju modlitbu. Ďakujem ti za to, že si videl moje slzy. Ďakujem ti za to, že si cítil moju bolesť. Ďakujem ti, Ježiš. Ďakujem ti teraz za zázrak. Ja budem uzdravený. A to začína teraz. Dajme chválu Ježišovi. A chcem, aby každý kresťan v tomto dome vzdal vďaku Ježišovi. Ďakujeme ti, Ježiš. Zvihni svoje ruky a povedz, ďakujem ti, Spasiteľ. Ďakujem ti, Osloboditeľ. Král kráľov a Pán pánov, ktorý má každú moc a každú autoritu nad diablom, nad každým zlozvykom a nad každým hriechom. Ďakujeme ti, Ježiš. Nech sa vám páči, môžete zložiť svoje ruky. A chcem sa modliť teraz ja. Za každého, kto zdvihol svoju ruku. Za každého z tých, ktorí mali myšlenky samovraždy. A ja viem vo svojom srdci, že ak by ťa Boh nepriviedol dnes večer sem, ak by ťa osobne nestretol, mohla by ťa dobiť katastrofa. Ale Boh ťa tak miloval. On má takú starosť o teba. On ťa priviedol na toto miesto v tento čas. Teraz sa budem modliť v autorite proti moci diablovej a proti moci nepriateľa. Tieto myšlienky sú z pekla. Toto sú veci, ktoré ti vložil diabol. Ale ja budem teraz prosiť Ježiša, aby on ti dal svoje myšlienky. A kedykoľvek by sa toto snažilo vrátiť, povedz tieto slova. Milosť, Pane Ježiši. Pane Ježiši, milosť. Ježiš, drž ma. Drž ma. Vykrikni, keď by to prišlo toto. A nepriateľ utečie. A tieto myšlienky budú zlomené. A my to v moci budeme teraz prežívať. A ja chcem, aby teraz všetci kresťania v tomto dome, ktorí veria v moc modlitby, ktorí veria, že keď prosíme, bude nám dané, budeme prosiť Otca v mene Ježiša. V svetom mene Ježiša. V tom mene, ktorému bola daná každá moc, aby nebola ani jedna samovražda. Ani jedna. Otče, v mene Ježiša, my prichádzame a stojíme proti mociam temnosti a voči všetkým zlým myšlenkám a voči každému hriechu, ktorý bol zasiatý. My zväzujeme tieto myšlenky. Bože, tvojim duchom ich vyžeň. Zabij tie myšlienky. Zniž ich. Ježiš, daj im svoju myseľ. Naplň nás svojim svätým duchom. A daj nám nové srdce. Daj nám novú nádej. Chvála Ježišovi. Moc satanova je zlomená. A znovu vzdajte chválu Ježišovi. Vďaku Ježišovi. Moc diablova je zlomená v mojom živote. Chvála Ježišovi. Boh je dobrý. Je milostivý. A jeho milosť je veľká. Pozrite sa na chvíľu sem. Nechcem, aby ste odišli dnes večer. Ak ešte stále máš bolesť. A ja cítim, že niektorí ste ešte stále v bolesti. Ak sa budem znovu modliť, chcem, aby ste odovzdali, zložili túto bolesť Ježišovi. A povedali, Pane Ježiši, ja to nechcem vziať zo sebou z tejto miestnosti. Ja nechcem výjsť taký, ako som prišiel. Takže ako sa budem modliť? Odovzdaj mu svoju bolesť. Neboj sa plakať, vykriknúť. Niekedy sú to práve slzy, ktoré zmývajú bolesť. Pane Ježiši, Ty poznáš tú bolesť. Ja vnímam, že je tu ešte stále veľa bolesti. A Pane, ja ťa prosím teraz, aby si pomohol každému, kto plače. Každému, kto nosí túto bolesť. Vezmi to. Prines uzdravenie. Prines uzdravenie. Teraz. V mene Ježiša. Môžete sa vystrieť dopredu? A môžete položiť svoju ruku na rameno niekoho, kto je pred vami? A modlite sa za toho človeka pred vami. Modlite sa modlitbu, v ktorej poviete, Pane Ježiši, pomôž tomuto bratovi, pomôž tejto sestre. Vezmi bolesť. Urobte to teraz. A každého chcem poprosiť v tejto miestnosti. Chcem, aby sme sa modlili. Môžeš na niekoho položiť ruku alebo chytiť ho za ruku. Možno niekto vedľa teba potrebuje modlitbu. Niekto potrebuje zázrak. Polož svoju ruku na rameno niekoho. A modli sa. Modlite sa všetci. Všade v tejto miestnosti. Modlíme sa k nebesiam. Pán Ježiš chce zlomiť bolesť. On chce priniesť uzdravenie tým, ktorí potrebujú uzdravenie. To nemôže byť len moja modlitba, to potrebuje byť aj tvoja modlitba. Vykriknime k nebesiam. Pane Ježiši. Pane Ježiši, vezmi bolesť. Pane Ježiši, uzdrav, zotri tie slzy. Uzdrav každé zlomené srdce. Ďakujeme Ti, Ježiš. Ďakujeme Ti, Duchu Svätý. Ďakujeme Ti, nebeský Otče. Ty si tu dnes prítomný v tomto dome dnes večer. Si tu preto, aby si uzdravil. Ďakujem Ti, Pane Ježiši. Modlite sa ďalej. Zázraky sa dejú. Ako sa modlíte? Zázraky sa dejú. Nezastavte svoju modlitbu. Život niekoho je zachránený. Život niekoho je zachraňovaný. Haleluja. Ďakujeme Ti, Ježiš, že odpovedáš na modlitby. Počuj tento výkrik. Počuj výkrik z hĺbky nášho srdca. A je ešte jedna vec, posledná vec, ktorú chcem povedať. A opäť vás poprosím, aby na chvíľu ste sa pozerali sem. Chcem, aby teraz všetci duchovní usporiadatelia rýchlo išli do miestnosti, ktorá je určená na poradenstvo. A chcem hovoriť ku tým, ktorí prišli dopredu. Duchovní poradcovia, choďte zatiaľ do miestnosti, ktorá je na to určená. Ak si prišiel sem preto, aby si odovzdal všetko Ježišovi. Potrebuješ s niekým rozprávať. Potrebuješ niekoho, kto sa bude s tebou modliť. A možno niekto si povie, ja nechcem ísť niektorými z týchto dverí. Bez toho, aby som si bol istý, že Ježiš ma miluje a že ja rozumiem tomu, čo sa deje. Niektorí z vás ste nikdy neprišli dopredu na takomto stretnutí. Nikdy si neurobil niečo takéto predtým. Niektorí z vás ste utekali od Krista. Ale teraz dnes večer sa vraciate naspäť k Ježišovi. A už si to urobil. Tam vzadu mám úžasných priateľov. Máme miestnosť na to pripravenú. Yeah, sure, both ways. Yeah. A teraz by som chcel, aby sme urobili nasledovné. A Duch Svätý vám povie. Pretože bude niečo vo vás, čo bude hovoriť. Potrebujem viac. Môžete ísť tadeto. Tuto je mladý muž, ktorý vám ukazuje smer. A tu je mladý muž, ktorý vám ukazuje smer. Vidíte tú Bibliu vysoko? Chcem, aby ste nasledovali týchto dvoch mužov. Vy, ktorí ste napravo, odtiaľto z našej strany, choďte týmto smerom. Vy, ktorí ste z tejto strany, choďte týmto smerom. Máme pre vás nejaký materiál, ktorý vám chceme brať. Chceme vám pomôcť. Nebudete nič podpisovať. Chcem sa s vami modliť. Nesnažíme sa vás dostať do cirkvi, ale chceme, aby ste odišli odtiaľto s tým, že prežijete zázrak. Takže nech sa páči, nasledujte tých, ktorí odchádzajú. Tam pôjdeš ty na